vieš, čo robili tvoji predkovia, akú prácu vykonávali? No, momentálne som začala robiť rodokmeň. Neviem, ako dlho mi to potrvá, snáď sa mi to podarí. Ale dostala som sa len po štvrtú generáciu, ale boli to len v podstate robotníci. Uh-huh. A čo ti tak napadlo to pustiť sa do rodokmeňa? Neviem, možno z tie staré fotky som pozerala, babku, detka, lebo teraz je moderné si fotky stiahovať na počítač, ale predsa ja inklinujem viacej k tomu albumu. Je to také, pre mňa je to emotívnejšie. A tým, že boli tvoji predkovia robotníci, tak ono aj máš pocit, že máte doma také zručnosti, že ste také manuálne zruční, že ste po nich niečo podedili? Tak samozrejme, bývame na dedine, takže musíme záhrada, dom, takže musíš vedieť tieto zručnosti, nebudeš si na všetko predsa volať odborníkov, ale tak čo sa dá, tak to si vieme porobiť. A som rada za to, že aj keď síce, keď som bola malá a mala som ísť do tej záhrady alebo niečo také robiť, tak samozrejme som hľadala úniky, ako sa tomu vyhnúť, ale som rada za to, že ma priprali. A aj si našla nejakú známu osobnosť alebo nejakú úspešnú osobu v rodine, ktorá treba bola nejaká známejšia? To nie. Až tak veľmi nie. A aj ťa prekvapilo treba, že sú vznikať, ja neviem, z ďaleka alebo zo zahraničia alebo niečo podobné, takéto si zistila? Nie, ja čo som zisťovala, tak sú všetko na Slovensku. A záujem treba svojich detí o práve týchto predkov bol nejaký, alebo viedla si k tomu, že si im o nich rozprávala, akí boli? No ja dúfam, že tým, že spravíme ten rodokmeň, takže sa ten záujem trošku. Ale my sa doma rozprávame od predkov, my keď máme stretnutie u rodičov, tak vždy vytiahneme staré fotografie a je to také, možno tí mladí to až tak nepreciťujú, ale my už starší, čo sme, tak nás to tak trošku viacej dojde. A keď sme pri tých fotkách, dávaš aj ty ešte tlačiť tie fotky aj teraz, keď sa fotíte? Áno, to hovorím, že ja preferujem fotografie v albume. Viete, čo robili alebo robia vaši predkovia? Nie. A na trebárs ani si nepatrali po tom, že trebárs aké remeslo sa u vás strádovalo, alebo nejaký, neviem proste, či ste nemali niekoho slávneho v rodine? Mala som prastarkého. A kto, a čo robil? On hral na cymbale. A bol veľký hudobník, on chodieval, no to som, ja si ho nepamätám, vyprávali mi takto ľudia o ňom. Takže on bol veľmi slávny a dobrý, že bol v tom, tak chodil hore-dole hrať. A ako ste sa o ňom dozvedeli takto, že ľudia vám o ňom povedali? Áno. A viete aj, v akej kapele konkrétne hral? To neviem, on hral sám. A podľa vás majú treba vaše deti alebo niekto z rodiny ešte také nadanie, len ho nerozvíjajú? Nie, vôbec. Ani ste to neskúšali? Nie. A trebárs ten cymbal, ten po tých predkoch niekde zostal? Alebo zaujímali ste sa o to, že kde je trebárs ten nástroj alebo ničo? Zaujímala som sa o to a dopočula som sa, že je tu na obecnom úrade. A jestli si rozmýšľaš, že si niekedy na to budete nárokovať alebo niečo podobné? Nie. A ten cymbal je funkčný, že mohol by si niekto na ní zahrať? Myslím, že áno. A trebárs, keď sa rozprávate s maminou alebo s niekým, ešte niekoho takéhoto máte? Čo ja viem, robil nejaké remeslo, bol krajčír, alebo návrhár, alebo obuvník, že robili nejaké zaujímavé remeslá? A robili ste si niekedy rodokmeň? Nie. Ani s deckami, keď v škole mali, trebárs, že urobiť rodokmeň? Vôbec, ani taký projekt nemali, ani raz ešte. A keď na... A keď sa napríklad rozprávate o starkých a s deťmi, alebo aj medzi sebou, tak ste sa nikdy nezaujímali alebo nepýtali na to, že kto bol môj predok, alebo čo robil? Pýtala. A to už bolo veľmi dozadu. Čo si nepamätáte? Prastarky, takže to si vôbec nepamätám. A môžem sa opýtať, teda, keď ste zisťovali takto o tých svojich predkoch, tak pochádzali všetci odtiaľto, alebo ste zistili, že trebárs máte rodinu aj niekde v zahraničí? Zistila som, že mala som rodinu, ale v zahraničí nie, ale ďalej. Teda tak ako niekde tu na Slovensku, ale nie priamo v Hodruši. Áno.
Super. A teraz sa teba opýtam, vieš, čo robili tvoji predkovia? Nie. A zaujímal si sa niekedy o to? Nie. A prečo? Neviem. Je to podľa teba dôležité alebo nie dôležité to vedieť? Nie. A potom, keď si povieš, že mám po niekom nejaké dánosti, alebo ty vieš veľmi dobre čítať, že po kom to máš, to ťa nezaujímalo? Nie. A stárka, stárky čo robia, povedz? Neviem, už sa ani nepamätám. Nepamätáš. A čo? Aha, a čo vy, a prastárky, alebo niečo, nepýtal si sa? Že kto je to, čo robí? Nie. A keď si pozeráte fotky nejaké a vidíš tam týchto svojich predkov, tak čo si k nim treba spovieš? Alebo opýtaš sa na nich? Aj to zmeníš teraz? Nie. Nie. Vieš, čo robili tvoji predkovia? Akú prácu vykonávali? Nie, neviem. Ani si sa o to nikdy nezaujímal? Nie. A treba, keď pozeráte také staršie fotky doma, alebo si sadnete i nejaká rodina oslava, tak si sa o tom nerozprávali? Ako rodičia sa o tom rozprávali, a ja ich nikdy nejako nepočúvam, čo hovoria, ani nič. A myslíš, že to nie je dôležité vedieť, čo moji predkovia vedeli, robili, aké mali schopnosti? A tak keby som chcel vedieť, tak si to dozviem, ale tak zatiaľ nejako ma to nezaujíma. A keď ste treba v škole robili nejaký rodostrom alebo rodokmeň, tak tam si sa niečo, bolo to pre teba prínosné, že dozvedel sa niečo nové? No ako rodokmeň, keď sme robili, tak ja som bol rád, že som poznal ešte svojich predkov a nie na to ešte vedieť, čo robili. A treba, lebo takto sa niektorí dozvedajú, že mali veľmi úspešných ľudí alebo žijúci v zahraničí predkov, že toto ti nelákalo vedieť? Nie.